Čaute, som tu zase, znudený, úplne znudený. Nebaví ma to už nebudem ani počúvať. Tentokrát ideme na to, áno, som úplne znudený. Už ma to nebaví, tretíkrát tú istú misiu, keby som trikrát vyhral, tak mi to je jedno, no ale keď dávam tretíkrát a keď ju teraz už nevyhrám, tak dneska určite bude nás na to, že nebude. Ale ja ti dám Magorovi. A teraz ho nemôžem ani chytiť, no. Že to je retardované auto. Inak tu keby dali realistickejšie ovládanie auta, bola by to jedna z najlepších hier. Práve, že na dnešnom by sa asi nemohla rovnať. No, tak teď si to udal. To som ešte urobil dobre. Tu sa bude policajné auto. Poď. Pohněte sebou, ten blázen právě způsobil další nehodu. Poď, dopredu. Začali sme tak dobre v predchádzajúcom videu, ale už nás zase zdrhá. Keď nás takto zdrhá, tak je... Poď. Ti magoři jezdí jako ďáblové. Aha, počkaj, ale vlastne čo hovoríte? To ma teraz napadlo. Sa príliš sústredil na tú hru. Pohněte sebou, ten blázen právě způsobil další nehodu. Tak ale nemu to obralo iba 2%. Takže takto, keď do neho dozadu narazí, to bude viac. Jestli něco neuděláme, tak to do někoho naberou a bude z toho ošklivá havárka. Celý čas tu narážajú a to im nevadí. Dobre, ideme na to. Ne, ja som ho minul. No vie, čo spravím. Som pamätal si. Ne! Ježiš, keď to zase poserem pred cieľom. Ti magoři jezdí jako ďáblové. Je tam jeden. Jo! Už som sa bál. Ďakujem, že ste pozreli toto video a vydržali pri mne. Všetky tie 3 pokusy, alebo 4, už aj neviem, tuším 3. Dobre, ďakujem a čau.